Od ukrajinskej armády sa môže v mnohom učiť a inšpirovať aj Severoatlantická aliancia. Tvrdí to nová analýza pre Globsec, ktorá podrobne rozoberá dôvody, pre ktoré Ukrajina dokáže už vyše roka vzdorovať Rusku. Na tejto analýze sa podielal aj slovenský generál vo výslužbe Pavel Macko a práve o nej sa budeme dnes spolu rozprávať. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán generál, vitajte, ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne za pozvanie, dobrý deň, prajem. Tak tá správa, ak by sme to voľne preložili, sa volá Ako poraziť Rusko, čo sa ozbrojené sily na to môžu naučiť od ukrajinskej armády. Autorom je Nikolange a vy ste tam boli odborný poradca a vymenúvate tam 10 hlavných bodov, prečo je ukrajinská armáda v podstate schopná a v istom zísla aj veľmi moderná a flexibilná. Prerodom však prešla iba za posledných pár rokov. Aký je rozdiel medzi armádou, ktorá je teraz a ktorá bola po anexii Krymu? tak je to úplne zásadný rozdiel, pretože ukrajinská armáda dnes ako keby bojovala so svojím obrazom pred rokom 2014. To znamená, ich výhoda je v tom, že poznajú tie pomery v ruskej armáde, lebo to bolo spoločné východisko aj pre ukrajinskú armádu, ale po tom roku 2014, po anexii Krymu a po obsadení časti Donbasu a po aj relatívne veľkom debakli v Debalceve, odkiaľ sa museli ukrajinské sily stiahnuť, tak sa poučili a začali dramaticky meniť ozbrojené sily skrátka na začiatku toho konfliktu ukrajinci vôbec neboli pripravení na takúto eventualitu a neboli schopní čeliť tej ruskej agresii. Postupne prijali výcvik zo západu, predovšetkým kanadské sily, ale aj britské sily poskytovali výcvik ukrajinským dôstojníkom. Osvojili si niečo, čo sa nazýva v angličtine Mission Command, alebo po našom je to velenie prostredníctvom cieľa, to znamená, nie je to nejaké to rigidné, centralizované velenie, ale vlastne určí sa podriadeným veliteľom Úloha alebo efekt, ktorý majú dosiahnuť a oni sami si podľa vývoja situácie zvolia ten spôsob realizácie. To znamená, nie sú to tí ruskí generáli, ktorí sa ako keby šrobovákom snažia hýbať s každým vojakom na boisku a ten systém si tak dlho na to zvykal, až už si to osvojila. Dnes vlastne vidíme, alebo videli sme na začiatku toho konfliktu, že ruskí generáli museli ísť na čelo konvoja, aby presadili tú svoju vôľu, lebo tie rozkazy sa neodovzdávajú z vrchu dole a neplnia samostatne, ale musia to vlastne vymáhať svojou prítomnosťou, svojou autoritou. Ukrajinci vytvorili presný opak, osvojili si ten koncept, že ako náhle udržím úlohu, sám si ju zanalizujem, vyhodnotím si svoje sily a prostriedky a podľa toho ich použijem, aby som dosiahol ten efekt, ktorý sa po mne chce. V tomto je dôležité pochopiť ten efekt, ktorý má byť. No ale Ukrajinci išli ďalej. Ukrajinci z, okrem toho, že ovládli tento koncept, mali na rozdiel od väčšiny tých západných armád aj reálne bojové skúsenosti a mali niekoľko ďalších kvalitatívnych aspektov. Po anex... Čiže učili sa z minulosti v podstate? Učili sa, učili sa, ale zároveň je treba povedať niekoľko faktorov. Do Ukrajinskej armády sa ako dobrovoľníci po roku 2014 prihlásili vysoko kvalifikovaní ľudia z rôznych profesí, a to aj s veľmi vysokými technickými zručnosťami, ľudia s podstatne väčšou úrovnou, úrovňou z vzdelanosti a zručností, než je napríklad priemerný vojak, či už na Slovensku, alebo v iných armádách. Takže v Ukrajinskej armáde sa zrazu ocitli aj IT špecialisti, ocitli sa tam technici veľmi zruční, No a vlastne to sa potom prejavilo v tej ich úrovni flexibility. Táto správa vyhodnocuje ten priebeh vojny na Ukrajine z viacerých aspektov a v podstate sme sa pozerali na to, že... Lebo mnohí sa tak pýtajú, že čo Rusi urobili zle. Lebo Rusi použili v tejto vojne prakticky všetko okrem jadrových zbraní. Použili delostreľstvo, tankové vojsko, letectvo, mechanizované jednotky, všetky možné druhy, rakiet, ktoré... V, od vymyslu sveta, ktoré Rusi majú k dispozícii a napriek tomu tú Ukrajinu nezlomili, majú, Rusi majú predsa vlastné satelity, majú, majú vzdušno kozmické sily a napriek tomu tá Ukrajina sa bránila. Takže bola taká prvá myšlienka, že čo urobili Rusi zle, že jednoducho kde mali chyby v spojení, kde mali chyby v velení, ako zle naplánovali operácie, ako podcenili Ukrajincov. Áno, aj toto bol faktor, ale nie jediný. Druhý, druhý taký prút je, že mnohí sa zamýšľajú, že vlastne Ukrajincom pomohli tie moderné západné zbrania, ktoré sú výrazne lepšie ako tie ruské. Nie je to úplne pravda. Áno, tie západné zbranie sú mnohé lepšie ako ruské, ale aj Rusi majú moderné zbranie. No, ale zohrávajú tam asi veľmi dôležitú úlohu. Zohrávajú veľmi dôležitú zohrávajú. úlohu, my sa k tomu môžeme vrátiť, ale opäť to nie je celá pravda. Skutočná pravda je v tom, že Ukrajinci boli na túto vojnu pripravení, čakali, že, že ten tlak z toho Ruska sa bude stupňovať. A samozrejme urobili aj oni veľa chýb, ale my sme identifikovali 10 takých základných lekcií, kde sa ukázalo, že tí Ukrajinci sú predsa len flexibilnejší, taký adaptívnejší a agilnejší. No a to vo vojne rozhoduje. Zkrátka, dlhodobo platí Darwinová teória, že aj v tom evolučná, tá evolučná teória hovorí o tom, že nie tí najsilnejší jedinci alebo druhí prežijú, ale tie, ktoré sa dokážu najviac prispôsobiť. Ukrajinci boli tí, ktorí sa dokázali najviac prispôsobiť, ale... A to ste pred rokom ale asi netušili, že to takto to môže to To nikto byť. netušil. A vy ste si vtedy, boli by ste si vtedy pomysleli, že vlastne budú schopní vyše roka vzdorovať tomu Rusku? Uh, tie expertné predpoklady boli, že Ukrajina sa môže udržať tak 4-5 týždňov a že to Rusko, keď použije všetky sily a prostriedky, že ju zlomí. Rusko nepoužilo úplne všetky sily a prostriedky, nevrhlo do tohoto konfliktu naraz všetky ozbrojené sily, malo úplne zlý koncept velenia, lebo vlastne viedlo ako keby štyri vojny, alebo rozdelilo tú operáciu medzi štyroch veliteľov a útočilo na viac ako 2000 kilometrovom fronte, s vojskami okolo 200 tisíc. To je strašne málo na, na, takúto operáciu. Ale to nie je úplne celá pravda. Skrátka, tí Ukrajinci ukázali hneď na začiatku, v prvých hodinách sa ukázalo, že tá ruská ofenzíva musí skrachovať. Pretože Ukrajinci kládli odpor. A ja tu ja poviem takú základnú poznámku, lebo som zachytil na začiatku v tom úvodnom slove, že ukrajinská armáda. Nie. Úplne prvá lekcia z tejto štúdie je, že vlastne celá krajina sa bráni že je to naozaj celonárodná obrana a že vlastne Ukrajina bola pripravená aj na tej úrovni starostov, primátorov, tých šéfov regiónov, boli podstatne viac pripravení na obranu vedeli, čo to znamená civilná ochrana, ten ich systém aj naďalej funguje. Takže... Tak poďme sa na to ale pozrieť. Možno, že vy vravíte, že vlastne táto civilná ochrana a vôbec zapojenie celého obyvateľstva, že to by si možno viac mohli osvojiť aj členské krajiny NATO. Ako si to vieme predstaviť, niečo na štýl branných cvičení, alebo ako? Áno, lebo vy tam aj... spomínate aj prácu s mapami, orientáciu v teréne, aj poskytovanie základnej zdravotnej starostlivosti a podobne. Tak ako si to máme predstaviť bez toho, aby sme teda ľudí strašili, že ide sa robiť nejaká mobilizácia, alebo áno, môžu z toho zase vzniknúť áno. takéto klebety. Takže... Tak v Ukrajine sa osvedčilo to, že a to sme videli hneď od prvopočiatku, lebo Rusi útočili celoplošne. Oni neútočili len po zemi. E, v tam, kde nasadili tie vojska, ktoré prekročili štátnu hranicu a posúvali sa do vnútrozemia Ukrajiny, ale útočili, bombardovali vlastne ukrajinské mesta, infraštruktúru. Po tom, čo im došli vojenské ciele Rusom, tak začali útočiť na energetické ciele. A čo my vidíme? Vidíme, že Ukrajinci sú schopní veľmi rýchlo zaceliť tie rany. Keď začali spojenci, lebo na začiatku Ukrajina nemala vonkajšiu podporu, boli len pobalské krajiny, ktoré dávali nejaké malé zbranie, a väčšinou to boli ručné zbranie, Nienci ponúkli 5000 prilieb a to bola pomoc tesne pred e, ruskou inváziou pre Ukrajinu. To znamená, Ukrajinci boli viac menej na to sami. Mali nejaké dževeliny od, od Američanov, ale to bolo všetko. Pomoc začala prichádzať neskôr a prvé, čo Rusi urobili, tak vtedy povedali, že všetko zničia samozrejme robili aj takú tú psychologickú vojnu proti nám, že každý, kto bude dodávať, bude terčom ich agresie. To sa samozrejme nestalo, lebo to je úplne niečo iné. Ale Rusi sa snažili narušiť tieto dodávky tým, že začali ničiť železničnú infraštruktúru. No lenže na Ukrajine je tá sieť železničná pomerne hustá, rozvetvená a hlavne Ukrajinci dokázali zmobilizovať síly a prostriedky, to znamená ľudí, špecialistov, ktorí dokázali veľmi rýchlo tú poškodenú železničnú infraštruktúru opravovať. To isté vidíme v energetickej infraštruktúre a my v tej štúdii dávame jeden taký, ja by som povedal, že ikonický príklad. V Černihive začiatkom marca, to sme zhruba pred rokom, ráno sa ozvali silné výbuchy. Ľudia sa schovali do krytu a teraz nikto nevedel, že čo bude, že či už teda ruské vojska vstúpili do mesta alebo, alebo ho len ostrelujú. Situácia sa behom hodiny dvoch upokojila a ráno smetiarské auta, ako by sa nechumelilo, vyvážali smeti, vyvážali odpadky a fungovali všetky tie technické služby, ktoré majú fungovať. Čo tým chcem povedať? Že Ukrajinci si udržali nervy na úzde a videli, že musia zabezpečiť tie základné služby vodu, elektriku, plyn tam, kde je. Musia zabezpečiť základné zdravotné potreby obyvateľstva, zásobovanie potravinami a toto im funguje samozrejme so zádrhelmi, ale funguje im to a dokázali to preto, lebo na krízový manažment, a to neznamená len na vojnu, ale na krízový manažment oni starstov a tých správcov oblasti trénovali. Po druhé, Ukrajina... Či to boli aj tie samozprávy, tak pojadzko, že Samozprávy boli na to uvohu. vycvičené. Ja si pamätám u nás povodne, nebudem schválne hovoriť mesto, aby som sa nedotkol tých ľudí, ale keď boli veľké povodne, tak vlastne tí ľudia na krizovom manažmente v rámci toho mesta a v rámci okresných úradov nevedeli takmer nič. To znamená, bol veľký chaos pri odstraňovaní následkov týchto povodní. A takisto naše ozbrojené sily neboli dostatočne vybavené napríklad spojovacími prostriedkami, lebo tie svoje vojenské plné sme nenasadili. A vlastne videli sme, že sa ľudia koordinujú pomocou mobilných sietí. A keď mobilná sieť vypadla, tak vlastne boli bez koordinácie. Tak ako sa to dá aplikovať vlastne tie skúsenosti? Skúsme tak prakticky. Takže prakticky, čo sa osvedčilo, že, že keď sa zbombarduje to mesto, my vidíme, že veľmi rýchlo Ukrajinci nasadia tam záchranárov, hasičov, že sa vlastne vedia poskytnúť prvú pomoc, ale ľudia sami si pomáhajú, vyťahujú tých svojich susedov alebo príbuzných zo sutín, dokážu im poskytnúť prvú pomoc. To je jedna z tých lekcií, ktorá hovorí o tom, že niečo, čo my sme kedysi mali za toho starého režimu ako branú výchovu. Ja som teda už do školy chodila nie za starého režimu a mali sme tzv. branné cvičenia. Ale presne. už bolo veľmi riedke. To, to. to znamená, treba urobiť a znovu zaviesť nejakú prípravu obyvateľstva na krízové situácie. Nemusí to byť a hlavne treba od, oddeliť ten ideologický nános, s ktorým to tu predvádzali tí činovníci bývalého režimu, lebo to slúžilo aj ako indoktrinačný nástroj pre obyvateľstvo, ale, ale na druhej strane je treba pripraviť obyvateľstvo, lebo to nemusí byť vojna. Môže byť akákoľvek veľká priemyselná havária, živelná pohroma. A ľudia by mali vedieť, čo sa robí pri evakuácii, ako sa chránime proti teroristickému útoku, alebo keď niekde niečo vybuchne. Ja keď som prišiel do Nemecka, sadol som si na lavičku zrazu, v Heidelbergu. A zrazu tam ostala nejaká taška. Teraz sa ma pýta nejaký človek, že či to je moja taška. Ja hovorím, nie. Tak okamžite sa ľudia vytratili proste vedeli, že je tam cudzia taška, ktorá nemá majiteľa, rýchlo išli všetci vpreč, lebo môže tam byť nejaká bomba. Nechceme žiť v paranoji, ale naučiť sa zdravotnú prípravu. To sa hodí aj všetkým vodičom, to sa hodí ľuďom bežne na ulici. A naučiť sa základné zásady. Prežitia. A to sa u nás stále dokola opakuje, že to ten problém, že bežný človek nevie väčšinou tu. Dneska nevieme postupy. a máme veľký problém napríklad, že ľudia nevedia, kde sú ukrytí, ako sa kryť v prípade, že by hrozilo takéto niečo, ako sa kryť v prípade, že dojde k ťažkému chemickému. A boli by uleku. podľa vás ľudia, teraz si to povedzme napríklad na Slovensku, ale týka sa to samozrejme, že v tomto kontexte, ako to máte v tej správe všetkých krajín, na to ochotný, dať sa na takéto nejaké cvičenia alebo nejaké školenie ako ich preto nadchnúť napríklad. A niekde, presne, aby tam nemali tie ideologické nanosy, aby sa mi to stalo? Niekde to nespájolo. vieme zaviesť povinne, to znamená, stane sa to súčasťou osnov, veď aj na Slovensku nám chodili slovenskí branci a iní v úvozovkách dobrovoľníci školiť deti, to znamená, my vieme niečo zaviesť, ale nesmie to byť tá militarizácia, ako vidíme z tých ruských záberov, že malí školáci nosia gulomety v rukách, to je asi to, to čo nechceme. Ale musíme naučiť obyvateľstvo prežiť. To znamená, niekde sa to dá zaviesť povinne, dajú sa zaviesť pravidlá, že veľké organizácie toto znovu budú musieť mať, znovu musia mať koordinátorov. Veď my sme videli, ako nás vycvičila pandémia. Veď my sme v pandémii ani v zdravotníckých zariadeniach nevedeli, napriek tomu, že sme vyhotovili po prvej vlne pandemický plán, tak sme nespravili tie suché drily. A nevedeli sme vlastne až do poslednej chvíle, ako naozaj rajonizovať tie nemocnice, ako rozdeliť tie červené zóny od ostatných zón. To si nikto nenasvičil. A vlastne keď prišiel pokyn, vykonajte to, tak nebola metodika, každý vlastne tvoril doslova z brucha podľa toho, kde boli šikovnejšie. Čiže tie samozprávy už podľa vás sú na tej pandémii vycvičené, že by to nemuselo byť až také náročné. Myslím a si, ďalej myslím tom, že čo pandémia čo... nám ukázala, že samozprávy sa po určitom nábehovom čase dokázali zorganizovať a že vlastne teraz by štát mal im pomôcť metodicky, ale aj, aj metodicky, organizačne a samozrejme aj finančne, lebo to treba zasponzorovať v, v úvozovkách. Je to verejný záujem aby obyvateľstvo bolo pripravené prežiť aj krízové scenáre a tým pádom musíme nájsť nejaký model. Je to na debatu odborníkov, každá krajina má aj iné podmienky, Fínsko napríklad je v tomto veľmi ďaleko, niektoré krajiny sú, sú úplne, podobne aj Slovensko, veď my sme úplne zanedbali túto oblasť. Nemci pred pár rokmi už hovorili o tom, že musia sa vrátiť k nejakej základnej civilnej ochrane obyvateľstva a edukácii populácie, ale je pred nami veľká úloha toto urobiť. Lebo toto je úplný základ pre to, aby krajina v prípade, že aj vojenského napadnutia, aby ľudia pri panike vlastne nespôsobili ešte viacej škody ako ten nepriateľ. Ale aby dokázali prežiť aj v tých ťažkých podmienkach. A podľa vás dá sa to ľuďom vysvetliť bez toho, aby mali paniku, že určite je za tým nejaká skrytá mobilizácia? Právne vere tých šírenie dezinformácií. Dá sa to, ale tu je... A to je jedna z lekcií tiež. Strategická komunikácia je strašne dôležitá. My to vidíme teraz aj pri tých stíhačkách MIG, že vlastne chvíľu sa hovorí, že áno, už idú, potom neidú, idú, neidú. To je najhoršie, čo sa dá urobiť, lebo vlastne neustále tú tému živíte a držíte ju presne pripravenú. Stále tých nevieme, čo s tým bude, akým spôsobom presne to Takže v tomto prípade je treba najprv naplánovať a potom konať a nie najprv rozprávať a potom premýšľať, ako to naplánujem a ako to vykonám, lebo to otvára priestor všetkým. To znamená aj takáto príprava sa musí odkomunikovať dopredu. Musí byť dopredu známe, že prečo sa to robí, čo sa robí, aby nevznikali tieto rôzne konšpiračné narratívy, lebo ak necháte 10 dní pôsobiť konšpirátorov o tom, že úplne štandardné cvičenie, metodické dokonca, cvičenie na mobilizáciu a to len pre určených funkcionárov, aby oni vedeli, čo majú robiť v prípade, že by bola mobilizácia, tak sa vlastne za tých 10 dní sa tá téma chytila, a vznikla tu už panika, ktorú veľmi ťažko vy vyvrátite, lebo potom už to je tak, že čím viac argumentujete, tak tým menej vám už tí ľudia veria. Tak keď si načali tú strategickú komunikáciu, vy ste tam to v tej správe síce mali ako desiatý bod, ale poďme si to možno povedať, ako, ako to funguje, lebo súčasťou tej strategickej komunikácie podľa tejto analýzie aj napríklad to, že ľuďom tam veľmi pomáhajú nejaké piesne a podobné veci. Ako, ako, to tam vlastne funguje, bez toho, aby sme opäť mali pocit, že je to nejaká súťaž, poviem to takto, že čo vieš o sovietskom zväze, tak povediac. Motivácia je veľmi dôležitá. Uh, úplne najdôležitejší faktor pri vojnovom konflikte, a toto je pre Ukrajincov vojna o prežitie, oni neútočia na Rusko, oni nechcú si niekde niečo zobrať a, a nemajú nejakú cenovku, kde si povedia, že no, keď sa nám to nepodarí za takúto cenu, tak sa na to vykašleme. Lebo toto je presne úloha Rusov. Rusi už by mali teraz pochopiť, že tá cena, za ktorú oni si chcú zobrať tú Ukrajinu alebo jej časť, je príliš vysoká a je treba sa stiahnuť. Ale Ukrajinci bojujú boj o prežitie, lebo oni keď by sa vzdali a nemali tú vôľu sa brániť, no, tak ich to Rusko prevalcuje. A preto bolo veľmi dôležité vlastne budovať aj to, aj to vlastenecké povedomie. Jedna vec je strategická komunikácia smerom von. Prezident Zelenský a jeho poslanky, niektoré sú de facto ako keby mierové ambasadorky, ktoré hneď po vypuknutí vojny sa vydali. Boli aj na Slovensku. Boli aj na Slovensku, mal som možnosť sa s nimi stretnúť. Vyrazili zkrátka na takúto misiu von, lebo Ukrajina sama nedokáže odolávať tom dlhodobo takémuto tlaku Ruska a potrebuje medzinárodnú podporu. Konec koncov to bol koncept obrany aj Švédska, kde hovorilo, že musíme vydržať prvý nápor sami, ale potom s podporou e, medzinárodného spoločenstva znovu zriadiť suverenitu Švédska. A to bolo Švédsko vojensky neutrálne. Vlastne ešte stále je, lebo nie je prijaté do NATO. Takže Ukrajina v tomto i bola len dôsledná, že naozaj robili tú strategickú komunikáciu smerom von. Prezident Zelenský vytrvalé a neunávne hovorí s predstaviteľmi jednotlivých krajín, hovorí k obyvateľstvu jednotlivých krajín, volí ten jazyk, ktorý je. Spája to s nejakým historickým kontextom. Chcem že aby to nebolo len také nejaké zúfale kričanie, ale aby naozaj to spájal s tými krajinami, keď hovorí talian. Nám hovorí inak ako Slovákom, ale nie z vypočítavosti, ale z toho, aby mu rozumeli. Aby proste hovoril ich jazykom, aby hovoril z ich pohľadu. A keď to oni dokážu takto zrozumiteľne komunikovať, prečo my napríklad nedokážeme zrozumiteľne vysvetliť nejaké migy. To Lebo sa to, tomu nevenujeme. Do... A to som no. chcel dopovedať, to je tá druhá časť, ale, a to je komunikácia dovnútra. Ukrajinci majú priamo na ministerstve funkciu námestníka pre strategickú námestničku pre strategickú komunikáciu. To znamená, vy aj tejto strategickej komunikácii dáte postavenie, aj štatutárne v rámci tej inštitúcie. To znamená, že už to nie je len nejaký hovorca, ktorého počúvajú všetci dokielu a má vždy byť len ten človek alebo tá predstaviteľka. Koži rezortu. hlava tak povedia, áno, sa, no. ktorá vlastne má teraz vyhovoriť sa z toho, čo ministerstvo pokazilo. Je to naopak, že tá komunikácia musí byť proaktívna, musí byť edukačná, ale musí byť aj motivačná. A tá motivačná, Ukrajinci môžu vyhrať tedy, keď budú mať vyššiu morálku a budú mať to vyššie morálne postavenie. A to sa dosahuje aj tým, že my vidíme stovky videí, ktoré sú, že ak sa víta ten vojak, ktorý bol na fronte, vracia sa, alebo vojačka, vracia sa k rodine, víta sa s tou rodinou, ako sa starajú o tie domáce zvieratá. Toto atakuje emócie. Vyvoláva to pozitívne emócie, že títo vojaci, napriek tomu, že bojujú na život a na smrť, a to vidíme teraz v Bachmute a v okolí, že v tých zákopoch naozaj to nie je prechádzka rúžovým sadom, tí ľudia nevedia, či budú žiť o hodinu, a napriek tomu si uchovajú tú ľudskosť, uchovajú si to úplne základné, čo všetci, všetci máme, lebo to je presne to, taký, tá, tá, tá komunikácia, ktorá vás osloví. Na druhej strane Rusi, o ktorých sa čakalo, veď tu vedú 10 rokov dezinformačné kampane, sa čakalo, že v tomto budú mať prevahu. A ukázalo sa, že nie, že tí Ukrajinci sú v tomto ďaleko, Agilnejší, a to dokonca aj v ukazovaní toho úspechu na boisku a ukazujú ho takým spôsobom, že zbudzuje hrdosť a odhodlanie pokračovať v tom boji, zatiaľ čo Rusi dajú video s Wagnerovcami ako kladivom popravili vojaka, ktorý nechce bojovať. No, Čiže tak... pre nás to zase znamená čo otvorenejšie možno tieto veci komunikovať, približovať možno ľuďom, že my sme tá súčasť na to, že nie je to nejaká úplne cudzia entita, ale že my sme toho súčasťou. My sa musíme, my sa musíme uh, naučiť priznať, farbu a povedať aj nepríjemné veci e, priamo nechodí okolo horúcej kaše. A keď som odchádzal do civilu, tak jeden z tých dôvodov bol, že, že, sa vôbec nekomunikuje o obrane nejak seriózne s občanmi, že vlastne rozhodlo sa o stíhačkách, nikto to poriadne nevysvetlil, že prečo tie stíhačky, síce sa rozhodlo po mojom odchode, ale nikto to nevysvetlil, že prečo tie stíhačky sme zobrali a prečo práve tieto. Zúži sa to možno na polhodinovú tlačovú konferenciu, kde sa povie, veď sme vám to povedali a to skončilo. S ľuďmi treba komunikovať. Ľudia potrebujú mať ten, obyčajný pocit, že, že nie je to len nejaká finta alebo nie je to len nejaký záujem niekoho. Ale že fakt je to pre nás, že, že áno, radšej by sme si postavili novú školu alebo nemocnicu, ale potrebujeme aj toto. Teraz to majú samozrejme možnosť vidieť aj pre tú našu komunikáciu. Tie príklady z Ukrajiny sú dobré, veď tam sú aj ľudia, sú, je tam pani Vierka Dubačová, ktorá točí, čo to znamená vojna, čo to znamená pre tých civilov. Toto treba komunikovať, ale komunikovať to spôsobom priateľným pre tých ľudí a vysvetľovať každý jeden krok. Preto je pre, pre mňa mm, vždy dôležité, že dopredu poviem, čo idem urobiť, vysvetlím to, prečo to robím a nešpekulujem nad tým, že čo to urobí s mojimi preferenciami. Bohužiaľ, politika je dnes tak urobená, že, že, vlastne je to všetko na marketingu a na okamžitých prieskumoch. To znamená, mnohí politici, dokonca aj tí, ktorí sú ako keby v opozícii a v tej deštruktnej opozícii, tak aj tú mobilizáciu vlastne zneužívajú na šírenie, lebo vedia, že toto vyvolá obavy, a strach je jedna z najsilnejších emócií. Dobre sa s ňou pracuje politikom, lebo vlastne vy vyvoláte strach a potom ponúknete riešenie v podobe seba, že vy, ja vás toho strachu zbavím, ja vás pred tým pred tou hrozbou, pred tým strachom ochránim a vlastne politik v referenciách rastie. No, že my sme to nechali dojsť do toho stavu, že väčšina obyvateľstva už počuje len na takéto argumentácie. Takže čaká nás dlhá cesta na späť sa vrátiť k tej poctivej komunikácii a poctivo úplne úprimne vysvetľovať, že čo sa robí, prečo sa to robí a keď príde nejaký protinaratív, treba naň reagovať. Nenechať to vyhniť, ale mm -hmm. treba na to reagovať bez nejakej agresie voči tým ľuďom, lebo mnohí ľudia sa len jednoducho pýtajú, sú pomerne. Alebo majú, sa boja, je to pravda. Alebo sa boja, je to tak. To znamená, treba ten strach rozpiliť, ale nesmiete ho bagatelizovať. Vy ho musíte mm -hmm. vysvetliť. Poďme sa teraz pozrieť na technológie, lebo tam je taká zaujímavosť. Jednak drony, to sa v tejto vojne ukázalo ako naozaj moderná zbran 21. storočia. A na druhej strane je tu delostrelectvo, ktoré pôsobí ako taký nejaký relikt čiast minulých, ale pritom zohráva veľmi dôležitú úlohu. A v tej správe vlastne spomínate, že bolo by potrebné ešte vlastne ako keby na to v tomto smere posilniť. Tak v čom sú tieto drony výnimočné? Je to ich lacnosťou, ľahkou dostupnosťou a na druhej strane máme vôbec financie na to, aby sme posilňovali to delostrelectvo? Viem, že sú to asi také dve odlišné témia. Ale... A ja začnem možno s tým delostrelectvom s takou poznámkou. Slovensko v rámci Európskej únie sa zapojilo do tých projektov PESCO, tej permanentnej štrukturovanej spolupráce v rámci Európskej únie. A Slovensko sa stalo vedúcou krajinou pre projekt, ktorý sa volá Euroartillery, alebo teda Európske delostrelectvo. A pôvodná myšlienka zrejme bola vyvinúť nejakú novú zbraň, veď sme výrobcom delostreleckého zbraňového systému Zuzana, a urobiť nejaké spoločné riešenie a nejakú unifikovanú delostreleckú platformu pre Európsku úniu, ktorá sa možno potom bude len modifikovať pre krajiny. No a vlastne už roky od roku 2018 definujeme stále požiadavky, že ako by toto eurodeľostrelectvo malo vyzerať. A teraz sa pozrieme na Ukrajinu. Ukrajina bola slabšia v delostrelstve ako Rusko. Rusko malo mnohonásobne väčšie počty a bola to tradične koncepcia Rusov. Veľa munície, raketomety, hlavňové delostrelstvo a aj to použili. To vidíme tú skazu, ktorú to spôsobilo všade tam, kde tie boje prebiehali. To sú vlastne vypálené, zničené mesta, to je spálená zem. 60 tisíc delostredských granátov za deň. Vie si to niekto predstaviť, čo to je, koľko to je výbuchov, že, že, že aká to je destrukcia? No ale Ukrajinci toto nemali k dispozícii, takže už od roku 2015 napríklad dobrovoľnícká skupina programátorov začala programovať aplikáciu Kropiva, Žihľava, mm -hmm. ktorá vlastne, to, to vzniklo dobrovoľne, ktorá sa stala niečo ako systému riadenia palby. Ktev, k tomu relatívne hlúpemu delostrelstvu že dokázali lepšie počítať tie palebné prvky, dokázali lepšie stanovovať ciele a vlastne tým pádom spotrebujete menej munície, lebo keď máte málo zbraní... Čiže nejaké spojenie toho smart tých smart technológií s hrubou silou, tak povediať. teraz my 4 roky definujeme, alebo už 5. rok definujeme požiadavky na euroartillery. No ale Ukrajinci dostali pomoc od západných krajín. A bola veľká pochybnosť, že či to vôbec zvládnu, koľko rokov im to bolo, alebo, alebo mesiacov im to bude trvať, než tú techniku zvládnu. Zvládli ju za pár týždňov, lebo už to boli delostrelci. Oni už vedeli, čo to znamená vyhľadávať ciele, ničiť ich a akým spôsobom ich ničiť. No ale stalo sa im, že majú veľmi rôznorodé to delostrelstvo, lebo ten im dal pár kusov toho. My sme im dali zo pár kusov Zuzám, potom dostali polské kraby, dostali francúzské Cezary, dostali nemecké Hufnice vzor 2000, dostali americké húfnice chuť. Hufnice, chuť. To, je, to, je nočná mora pre logistiku aj pre integráciu týchto systémov. každý má trošku iné balistické prvky, musíte mať na to iné kalkulačné tabulky. No Ukrajinci čo urobili? No oni urobili to euroartillery alebo integrované európske delostrelectvo priamo na bojsku za pár týždňov, lebo nielenže ho dokázali ovládať, ale oni do toho systému Kropiva, ktorý sa medzi tým stal systémom velenia a riadenia, že to už nie len pre delostrelectvo, ale aj pre protizdušnú obranu a pre, pre ďalšie časti armády, a je to pre tých koncových vojakov na tablete. Samozrejme, využíva to, že sú dátovo prepojení, skrátka my vidíme staré delostrelectvo s moderným spôsobom spracovania dát s dronmi, ktoré dokážu pozerať na ten cieľ, dokážu korigovať tú palbu, to čo kedysi museli robiť tzv. delostrelecký palebný navádzači alebo pred, sú tie predsunutí delostrelecký lacné, tak povedz, že nie sú na tej vojnové drony. A teraz o dronoch bolo, ako Bajraktar, na ten sa skladali piesničky, to je vojenský dron. Tie drony sa dlho vyvíjajú, sú drahé. No ale teraz my sme videli na Ukrajine, že sa použili, nieže že stovky týchto drahých dronov, oni použili 10 tisíce, takmer 100 tisíce akýchkoľvek dronov komerčných. Skúpilo sa všetko, čo sa dalo, dokázali na to podvesiť granát, primontovať na to kameru a z drony za pár stoviek dokážu urobiť úlohu, na ktorú by oni museli mať techniku vojenskú za milióny. Takže... Na druhej strane si tie drony ale zabezpečiť aj Rusko. Tým, no, samozrejme, tým. ale o... Čiže ako to zmeniť, ten spôsob boja? Ten potom? spôsob boja sa zmenil práve v tom, a to je na tom dielostrelstve, že tá renezancia dielostrelstva spočívala v tom, že Rusi ho používali a Ukrajinci v určitom momente nevedeli zastaviť inak ten postup Rusov ako tým dielostrelstvom, ale mali ho veľmi málo, takže musia byť presnejší v zásahu, musia lepšie využívať muníciu, dostali potom modernejšie delostrelectvo zo západných krajín, vrátanie striel s koncovým navedením. Konec koncov Ukrajinci mali aj vlastnej výroby Kvitnik, to bola strela tiež podobná ako Excalibur, ten, ktorý dávajú Američania, že vlastne je laserom navádzaná, to znamená niekto označuje laserom cieľ a od toho sa odráža, od toho cieľa, od tanku sa odráža to svetlo a ten senzor na tom granáte, ho rozpozná má malé krydelka, ktorými si vlastne upravuje ako keby do plachtí priamo na ten cieľ. No ale nám je tam, taký príklad. Na zničenie cieľa pri klasickom dielostoroste potrebujete 800 nábojov. Keď máte tieto presné, tak na rovnaký efekt v tom cieli vám stačí 16 nábojov. To je 800 ku 16 je ten pomer. Samozrejme cenovo, je to drahšie, tá munícia, tá presná munícia je drahá. Ale celý ten efekt je v tom, že čo sa Ukrajincom podarilo? Zobrať staré a nové zdelostrelecké systémy, zakomponovať ich do jedného systému, mať na ne jednu spoločnú riadiacu platformu, takže vy vlastne si len na tom tablete, alebo v tej aplikácii, vy si len vyberáte, že aký máte cieľ, podľa toho vám to samo už radí, že ktorý, ktorý prostriedky, aké máte prostredky okolo, ktorý prostredok by ste mali použiť. Vy máte drony, ktorými si dokážete tam, kde je potrebné navádzanie, potom lezri ožiariť ten cieľ, alebo máte drony, ktoré vám korigujú tú palbu, že keď sa netrafíte, tak hneď viete, že okolo máte spraviť opravy tých palebných prvkov, aby ste posunuli, lebo vietor a všetky ďalšie mm -hmm. teplota vzduchu, všetko pôsobí. A vlastne veľmi rýchlo korigujete tú palbu. No a vlastne zároveň tie drony sa začali používať ako platforma na, na prieskum, platforma na logistické zásobovanie do vzdialených lokalít, kde nevedeli inak tým vojakom doručiť či už muníciu alebo potraviny. Použili sa ako platforma bojová to sú tie samovražedné drony, alebo dokonca tie obyčajné komerčné drony, že vlastne z nich púšťajú granáty do zákopov, lebo sa trafia lepšie ako tým dielostrelectvom. A celé to je spojené tým, to čo sa čakalo, že Rusi budú mať prevahu, že Ukrajinci vlastne toto dokázali dátovo zintegrovať, že, je to vlastne, že na jednej strane vidíme tú primitívnu vojnu, kde naozaj v tých zákopoch je to vojak proti vojakovi a častokrát aj bez munície, že doslova na bodáky. A na druhej strane vidíme, že je to digitálna vojna, že skutočne beží v digitálnom svete, Ukrajinci nahrávajú dáta do digitálneho o, o, cloudu že oni stihli za pár týždňov to, čo my sme za niekoľko rokov nevedeli vyvinúť. Presne. toto je záver z tejto správy, že naše a inovačné cykly. A myslíte, že môže byť inšpiráciou v podstate inšpiráciou, pre... my máme iné systémy, ale musíme ich vedieť integrovať a rýchlo inovovať. Ukrajinci išli na to tak, že sme vo vojne, nemôžeme čakať na perfektné riešenie za 5 rokov, my potrebujeme nejaké riešenie okamžite, a vlastne v tomto sa prejavili ďaleko flexibilnejší ako napríklad Rusia, ale aj Rusi sa učia. To znamená, ten záver môj je k tomuto, že, že týchto 10 lekcií Ukrajincom dáva šancu vyhrať nad tými Rusmi, ktorí sú väčší, silnejší. Čiže vidíte to ako reálnu možnosť? Je to reálna možnosť, ale musia sa sami riadiť tými lekciami, a musia, byť, musia sa ich držať aj do budúcna. To znamená, už nemôžu zaspať na Vavrinoch. Musia sa stále prispôsobovať, lebo aj tí Rusi, samozrejme po tom roku, oni si to vyhodnotili. Po tých obrovských stratách ľudí a techniky. A to vidíme, že im dochádza tiež munícia. Tak tiež vedia, že musia niečo zmeniť. A nevedeli to urobiť v tom začiatku, lebo skrátka išli bojovať s tými sílami, aké mali. A s tou predstavou o Ukrajincoch, akú mali ale za ten rok aj oni sa naučili niečo. No a munícia dochádza, tak pojazd na oboch stranách. Ako to bude ďalej vyzerať? Povedzme si to napríklad, napríklad mesta Bachmut, ktoré vlastne je tá bitka je tam vlastne najdlšou bitkou v tejto vojne. A je to doslova už fakt posúvanie sa len o tie centimetre. Prečo je ten Bachmut pre Ukrajincov taký dôležitý? Lebo Američania hovoria, že až tak strategicky to dôležité nie, ale skôr tam ide možno o nejaké pomalé vykrvácanie. A ako sa vlastne ten nedostatok munície môže prejaviť? Či postupne vlastne nebudú tie krajiny sopná žiadnej ofenzívy a už tam iba ostanú v tých zákopoch? Sú ako to vyčerpané obidve tie bojujúce strany. Bachmut je špecifický prípad. To najprv bolo... V... To je okresné malé mesto, dá sa 70 povedať. 70-tisícové mestečko, ktoré je evakuované. Nie je to niečo, niečo veľké. A na Ukrajinu sa treba pozrieť, že tam sú miliónové mesta, takže toto nie je niečo, čo. Keď to porovnám, napríklad, keď tak... si Mariupolom, hej, polmiliónovým pol tak, milionovým... mestom. Takže túto Bachmut, bolo také dobré miesto, kde Ukrajinci mali veľmi silnú obranu, bol tam aj výhodný terén, je tam rieka Bachmutka, je tam aj teréná vlna zamestom, z ktoré sa dobre bráni, aj napriek tomu, že to nie sú nejaké hory, však Ukrajina je rovina, tak na, ale predsa len tie, tie terénne vyvýšeniny aj v 21. storočí, pokiaľ nemáte silnú leteckú podporu a Rusi bohužiaľ nedokázali projektovať takúto silnú leteckú podporu priamo na bojisku, Ukrajinci stále majú silnú protivzdušnú obranu a aj tú taktickú, to znamená aj tie malé pardon, protilietadlové strely, tak vlastne bolo to výhodné miesto pre obranu pre Ukrajincov. Len teraz sa dostali do situácie, že po desiatich mesiacoch bojov o toto mesto už sú takmer obklúčení, ale nie sú úplne obklúčení. A sú tu, je tu taký stred dvoch koncepcií. E, tá koncepcia, ktorá Ukrajincom umožňovala doteraz ako keby vyhrávať alebo odolať tomu ruskému tlaku, bola vo flexibilnej obrane a v že to nemali nastavené tak hierarchické. A v, také, v tej dynamike, že proste dokázali vygenerovať nejaké prekvapenie pre toho protivníka. Pri Kieve to boli malé diverzné jednotky, ktoré narušovali uh, aj logistické zásobovanie tých útočiacich jednotiek a vlastne útočiacie jednotky zostali bez paliva a bez munície, tým pádom nemohli pokračovať v útoku na Kiev. Uh, na iných častiach frontu, napríklad v tom Kupiansku, to bolo zase tá dynamika, že veľmi rýchlo dokázali si vyhodnotiť situáciu, obísť tie ruské jednotky, preťať im tie línie zásobovania preniknú do hĺbky, ich a potom ich doraziť. Preto oslobodili Charkovskú oblasť. V Chersone to bolo, že v podstate im preťali všetky tie životné tepny pre to vojsko, ktoré bolo na pravom brehu rieky e, Dnipro, na, teda na západnom, na západnej časti tej chersonskej oblasti a pomalinky ich vyčerpávali, že vlastne ako keby si ich naporciovali a vyčerpávali tie jednotky a to je jedna z lekcií, kde vlastne to sa volá, že formovanie bojiska. A to, väčšinou je to len taká predohra k skutočnému útoku, to sa volá rozhodné boje, alebo rozhodujúce uh -huh. boje, kedy vlastne potom silno udriete, koncentrujete silu a v krátkom čase rýchlo rozhodnete v danom mieste, uh, nie konflikt, ale tú situáciu, zmeníte tam pomery na tom bojsku. Uh, a vlastne tuto Ukrajinci v tom Hersone ukázali aj to, že, že, vlastne sa môže stať takéto oslabovanie protivníka hlavným bojovým nástrojom v prípade, že je slabší super proti tomu silnému, lebo oni natoľko vyčerpali tých Rusov, že nakoniec Rusi si to vyhodnotili a z ich pohľadu správne, že sa odtiah stiahli, že aspoň zachránili časť tých jednotiek. Ale z toho Bachmutu nikto odísť nechce. Z Bachmutu nikto nechce no. ísť, odísť a teraz tu je tá druhá koncepcia, ktorá je, že Rusi po mobilizácii skoncentrovali veľké množstvo vojska a tlačia sa stále na ten Bachmut. A vlastne tí, ktorí zastávajú obranu Bachmutu aj za tejto situácie, v akej sme dnes, tvrdia, že síce sú to straty, ale my, aby sme mohli vykonať protiútok, potrebujeme si uchrániť svoje rezervy. Nejaké musíme dať do toho Bachmutu, posilniť to tam, ale tie hlavné sily si musíme udržať, aby sme vedeli udrieť naspäť, až sa ten ruský medveď unaví. A keď sa mu zalúbilo v Bachmute, tak ho nechajme čo najviac, aby si čo najviac tie zuby vylámal priamo na tom Bachmute, aj za cenu toho, že budeme mať nejaké, straty a tie straty sú veľké, bohužiaľ, na obi dvoch stranách. No lenže problém je, že Bachmut je už teraz takmer obklúčený. Ukrajinci tým prechodom do tohto spôsobu boja museli výrazne zvyšiť spotrebu munície, pretože vlastne dokážu zastavovať tie ruské vlny útočiace len pomocou delostreleckých palieb, a v meste ten boj je zložitý, to Rusi teraz pochopili aj tie Wagnerove skupiny, že, že prenikli do mesta, ale že vlastne dobíjate každý dom. To, je, to nie je jeden jednoduchý zákop. Skrátka musíte dobíjať každý dom, lebo neviete, čo v ňom je, kto v ňom je. Tá situácia je veľmi neprehľadná a potrebujete na ňu silnú leteckú podporu, ktorú tam nemajú. To znamená, robia to po zemi. A mm -hmm. ja dám len príklad. Mosul na severe Iraku. 100 tisíc vojakov proti 5 tisícom bojovníkom islamského štátu dobíjalo 10 mesiacov. A s veľkými stratami. Ale mali leteckú prevahu. To znamená, toto je dôvod, prečo sa Rusom nepodarilo zlomiť ten Bachmut, lebo vlastne nedokázali tam nasadiť nejak vo veľkom rozsahu mechanizované vojska a letectvo, tak tam dali špeciálne sily výsadkárov, dali tam týchto Wagnerovcov. No a ako pešiaci krok po kroku. A zacikli sa to tam v tom Bachmute, teda, ostane, bude z toho taký verdun nejaký ťažko, ťažko povedať, to už je vlastne, lebo to je zaciklené hej. už 10 mesiacov, ale... Tá napríklad je... Ukrajina bude schopná tej jarnej ofenzívy, hej, keď vravíte, že dochádza im tá munícia, sú tam a čo bude ďalej? Tí, ktorí zastávajú v obranu Bachmutu, sa domnievajú, že oslabia tým ešte viacej Rusov, lebo tam idú ako včeli na met, že proste, alebo na nektár, že vlastne sa tam stále tlačia do tej oblasti. A to asi tiež nebude trvať do nekonečna. To nebude trvať do nekonečna, ale zatiaľ to funguje, takže držia ten priestor. Pre mňa by bolo logickejšie skrátiť tú líniu, lebo oni sú vlastne v takej podkove uh -huh. a to je veľmi ťažké brániť, že by bolo jednoduchšie možno to mesto evakuovať, mať ho pod polebným dostrelom, a stiahnuť sa na ďalšiu obranú líniu. Lebo v podstate nič také dramatické sa nedeje. Rusi nemajú schopnosť prelomiť tú obranu Ukrajinskú a postúpiť 50-100 km do hĺbky. Jednoducho opäť sa budú musieť snažiť prelomiť tú ďalšiu obranú líniu a týmto ich opotrebovávať a zároveň si pripraviť podmienky na ten protiútok. A ja počúvam tie príbehy, že nemajú tú muníciu. Vojaci samozrejme, ten, kto je v zákope, vidí len ten svoj zákop a, a je aj nahnevaný, pretože samozrejme on tam bojuje o holý život, takže používame aj nespokojnosť tých ukrajinských vojakov, že nedostali tú muníciu, že vidia tam tank T-90, ktorý sa tam dva dní motá a nevedia ho zničiť, lebo nemajú takú muníciu, ktorou by mu ublížili a e, nedostanú ani dielostradeckú podporu, lebo ten tank je niekde umiestnený, kde nemôžu zase strieľať tie dielostrelecké jednotky, alebo bolo by to veľké riziko, že zničia skôr civilné objekty ako ten tank a nakoniec tank odíde. Takže ja vnímam tú frustráciu, ale tam je dôvod aj ten, že Ukrajinci už majú len obmedzený prístup do toho bachmutu a že nejaké veľké zásobovanie si nemôžu dovoliť, aj keď majú ešte stále, nie sú obklúčení, ale, ale, ale to, je to predvídateľné, je to, je to koridor, ktorý vidí aj ten ruský, ruský vojak. A vie sa nám sústrediteľ Želostrovského palbu, takže ak by ste tam dávali nejaké väčšie zásobovanie, väčšie konvoje, tak vám ich vie ničiť. Tak skúste možno predpovedať, že ako to bude teraz vyzerať v tejto najbližšej nemám, mesiace. Nemám, kryšta, to nemám kryštálovú guľu. ale uh, vidím, na základe toho roka alebo tých 13 vid, mesiacov, Vidím sme to, že, že ukrajinské sily sa rozhodli zadržiavať tých Rusov a oslabovať ich útočnú silu uh, v tomto priestore blokujú ich aj inde, vlastne Rusi sa tlačia v tom priestore od, Sva, od Kupianska alebo Svatové Kremina až dole po Doneck, Bachmut je niekde na pol ceste, potom dole od Donetsk, mesta Doneck na predmestiach sa bojuje a ďalej je to smerom na juh, sa tlačia pri Vúhledare, Avdiuketa Avdiuk, je to aj bližšie k Donecku. No a vlastne to vyzerá tak, že Ukrajinci budú držať tieto ruské vojská, aby neobsadili zvyšok Donbasu, lebo to by mohlo znamenať aj to, že by Rusi si to vyhodnotili, že ďalej sa už nedostanú a zakopú sa tam a budú potom ten Donbas e, brániť a prejdú do strategickej obrany. A to by bolo veľmi ťažké pre ukrajinské sily preraziť, mhm. lebo to, je vlastne, to by sa obrátili tie karty. Že to, čo teraz robia Ukrajinci, že vlastne bránia sa a len vykonávajú protiútoky, tak by mu, bolo opačne, že Rusi by sa bránili, obrana je vždy efektívnejšia, keď, nech, keď chcete vyhrať, musíte útočiť. Ale keď chcete obhájiť niečo, obrana je efektívnejšia a s menšími stratami ako útok, lebo ten, kto mm -hmm. útočí, musí mať viacnásobnú prevahu. Takže ja si myslím, že príde protiofenzíva jarná. Budú sa snažiť o ňu aj Rusi, ale Rusi sa na to nevytvorili predpoklady. Lebo oni sa snažili touto zimnou ofenzívou niekde prelomiť tú ukrajinskú obranu, aby získali nejakú nielen taktickú, ale aj operačnú výhodu, to má vo väčšom rozsahu, ktorá by im dávala viaceré alternatívy, ako postupovať ďalej. To sa pokúsia aj na jar, ale nemajú na to predpoklady a Ukrajinci naopak, a to je z toho, že ja to čítam, že čo robia, že zadržiavajú tie vojska a snažia sa ich dostať do takej situácie, že sa ako keby zastaví ten ruský útok, ale ešte neprejdú do obrany a teraz budú mať dve možnosti. Alebo kombináciu. Udrú na juh a pokúsia sa rozdeliť tú rusku zostavu zase v tom duchu toho roz, rozkrajaja na porciu a, a, nechaj vyhľadovieť. Lebo vlastne keby rozdelili tú zostavu, že prelomia obranu niekde pri Melitopole a preniknú Kazovskému moru, tak vlastne Donbass zostane ako jedna oblasť a čas Khersonskej a Záporovskej oblasti a Krym zostane ako druhá oblasť a keby narušili ešte aj zásobovanie na Krym, tak vlastne celú tú západnú časť na tú Záporovskú, Khersonskú a Krym e, vedia doslova vyhľadovieť, lebo Rusi by mali len omezené možnosti zásobovať tieto vojská, nevedeli by ich preskupovať medzi sebou a vlastne zadržiavali by e, tie ruské vojska na Dombasa, ale môžu to urobiť aj opačne, lebo to je také predvydateľné, lebo to už všetci vidia na tej mape. Takže Ukrajinci môžu nakoniec urobiť aj to, že, udru, že budú simulovať ten útok na juh, ale nakoniec udru tam na východe, kde uvidia, že tá ruská zostáva najslabšia a že ten útok sa zastavil, ale ešte neprešli do veľkej obrany. A vlastne vtedy uh -huh. sa pokúsia preniknúť do hĺbky a preťať opäť zásobovacie línie tých ruských vojsk a vpadnutím, ako keby za chrbát aj na tom dombase, alebo v Luhanskej oblasti je to najpravdepodobnejšie. Takže tie scenáre sú dva možné a môže to byť kombinácia. Ale uvidíme, že ktorá strana chytí iniciatívu, ktorej sa podarí ten útok začať skorej, lebo ten už potom diktuje tempo aj tej druhej strane. Ak by sa ale napríklad Čína rozhodla napokon Rusku dodávať zbranie. Asi by to mohlo vyzerať úplne inak. Bude podľa vás Čína Rusku dodávať zbranie? Bolo by to alebo Game Changer, ale vo veľkom Čína Rusku zbranie dodávať nebude. Nechce sa toľko angažovať v tom konflikte. Aj keď čakáme teraz náštevu City Pinga v Moskve. Ale ja som vnímal aj ten plán Mierový, takzvaný mierový plán. Ten mierový plán viacej je záležitosťou Číny. Čína si pomocou neho chce posilniť svoje postavenie vo svete a v podstate mm, snaží sa hráť úlohu toho veľkého globálneho hráča, ktorý rozdáva karty. A to sa im napríklad podarilo teraz pri úrovnaní vzťahov, alebo čiastočnom úrovnaní vzťahov medzi Saudskou Arábiou a Iránom. Ale to je na inú tému. Ale tam Čína zohrala, zohrala túto úlohu. V tomto prípade, ale je tá situácia iná. Takže Čína možno skryto nejakú časť technológií Rusom dá, ale nebude sa, podľa môjho názoru, nebude sa príliš angažovať v tomto konflikte, lebo ako náhle by sa Čína vo väčšom rozsahu zapojila do vojenských dodávok na strane Ruska, tak riskuje to, že celý ten bohatý západ si pohnevá a to je hlavný klient Číny. A Čína potrebuje vyrábať, potrebuje predávať a od Rusov potrebuje súroviny vrátania energetických súrovin. Takže jej vyhovuje ten stav, kedy ani Rusko, ani Západ nie je úplne vyčerpaný a sú oslabení, lebo to robí Čínu ako väčšieho, silnejšieho hráča, ale nepotrebujú a nemajú záujem na tom, aby Rusko úplne padlo, ani aby Západ sa úplne vyčerpal, lebo, lebo z toho by až taký osok nemali. Tak toto vidí generál vo výslužbe Pavel Macko. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie, prajem príjemný deň. A odporúčam, je to v angličtine, odporúčam divákom pozrieť si tú správu, lebo je tam veľa poučných vecí aj pre civilov, nielen pre vojakov.